Ahojte, ahojte, vítam vás Kubaj Slepka u ďalšej časti na hru Assassin's Creed Odyssey. A pokračujem hre ďalej a tu si... Wow, tu je dosť živo. Na dobývací bytov, okej. Okay. Tu si tieto časti ideme dokončiť a... Respektíve, neviem, či dokončiť, ale dať drtivú väčšinu s výškou Agrosu. Začínáme tuto teda v oblasti s tou horou. Malo by tu byť... niečo. Ha. Máme tu rozvaliny. Vyzerá, že tu nie je ani ako veľa... ...nepriateľov. Už ma to normálne udivuje. Vieš, že ich tu je málo. Tak, neviem. OK, poďme prvé na tú vrchnú časť. Poď sem. Je veľmi ďaleko. Ďakujem, Mikaros. Dobrá spolupráca. Poďme tohto oslobodiť. Je tá staroveká tabulka. No to je problém, že neviem, kde je tá tabuľka. Nemá u seba tento majster. Keď to pochybujem. Ja ani neviem, že ak... Že ten bol tak neskutočne krivý. No, že by ma tu nikto nemal otravovať, teoreticky. No, choď. A tá tabuľka tu musí byť niekde. Hmm.
že by tuto? No. Oni bývajú aj na takých tupých miestach. Neviem, prečo Ikaros nechce nájsť. Krad mi. Tuto fakt není, je nikde. Neviem, hore. Nebývajú občas aj na stĺpu, a to fakt nechápem. Ti rozhodný si ťahnu až hen tam, ale by tá tabuľka bola tak ďaleko? No zipíš? No ješ tam v prdeli. Dobre. To ma prekvapilo. Ja chápem, prečo keď ťa oslobodí, tak ty tady proste beháš ešte okolo. Reason. Toto už technicky není ani v tých rozvalinách. Budiš. Tie tabulky sa viac hodia ako inokedy predtým. Tak dáme, lepšenie posádky. Bang. No kam ďalej? To asi to jedine, čo je v tejto hore. Zerá to tak, hej. Tak teraz môžeme ísť teda tuto vľavo. Potom sa dostať sem. Tak to nejak. Paráda. No, pevnosť. Pevnosť a vojenský tábor. A tu už je celkom aj veľa tých občanov. Hlavný chod nikto nestráži, čože ako nice. Aj tam dva ležia, začína svitať. Aj ten si išiel lahnúť. No tento už sa bohužiaľ začal zobúdzať do konca. Dobre. Teraz tento. A nakoniec tento. Rád. Nejde sem, takže to je v pohode. Nice. Jednoduchá čistá prácička. No. Ide sa ďalej. A hore. Ty koky. A to bude buď neskutočne obrovská pevnosť, na ktorú musíme musieť asi v noci, alebo ja neviem. A v prvom rade, čo je toto.
Rodoupě. Že neumíš, co? Fokso. To je nějaký úchyl. No pojď. Ne, to je jedna ženská, toto takto malá, hej. Ty kaky. To je dobrý šplech, ale ona má jak? Jakože kvalitně. Budíš. A taky jsou bohužel ľudia. A já to těž bohužel musím akceptovat. Dobre. Tak, ukážte sa tu, čo tu je. No už čas ja nebudem potrebovať, ako tak pozerám. Pevnosť. Kúrňa, zase popcorn jak svinia. Že vraj. Ten je ale neskutečně daleko, takže. Tyrians, built by the Cyclopes, or so the legend goes. Se já tu ani nevyšplám, hej? Aj. Tak jo. Ráda. Pro jestli něčeho hajzla bychom tu mali postarané. Národná truhla tu je. Já se pozerá akurát sem, hej. Dobrý. Tam ten je veľmi nebezpečne blízko. Oného. Vystražnému. Kok sa, ja tu nevyšplhám. Kok sa, musím si pohnúť. Som tam našiel už tú mŕtvolu, aj? Okej. Okay.
Ale tu tvoju nenajdu. Tak se ten doufám, že jde zapalit oheň, to by bylo úplně úžasné. Jednoho kapitána. Jsou ty další. Jen tam. Já jsem si nějakým zázrakem nevšiml. Pojďme dalšího kapitána. To je dobře, že má vidíš. Boj jo. Tak. Dobrý, ten keď sem dojde, ten uvidí úplně všetko. Tak to myslím. Je za to, že sem ale ani nejde. Which is great. Stále to ale není důvod ho nechat žít. Čo tento tu? Já jsem si nějako předtím nevšiml s Ikarusom. Nevadí. Posledný kus zloby v této pevnosti. Já tak neznášám, když to netrafím. Dobré. Úžasné, máme to. Tak, teraz pojedeme sem. A do tohto mesta, čo som teda ešte vynechal stále. Potom sem hore a potom sa môžeme nejako vrátiť. O. Asi vyšpahám. Asi nie. Paráda.
Super, pevnosť bola fajn, bola taká dosť veľká, ako to sa mi páčilo. Rozťahnutá. Veľká a rozťahnutá. No, zabij spartské vojáky. Bang, chlapi. Oh yeah, úroveň 51. Poškození a zdraví. Nice. To poteší. Tak teraz sem kúsok vedľa. Čo máme tuto? To bude zase tábor ženských, ne? A to je určite tábor ženských. Im sa bojuje ťažko, oni majú vždy tých medveďov a také veci. Prokov. Jeden tábor je hotový. Viete čo? Bang. Tak. No kam ďalej? Ja by som šiel asi sem. Nie, poďme sem. Tam pôjdem nakoniec. Koníka. Ten bol Phobos? Už to vyzerá ako regulárny koník. No, nevadí. Stratil svoj skin. Sanctuary of Asclepius, god of medicine. I'd rather trust a physician than a god, to hear me? Boh lečiteľ. Nemali boha asi snáda všetko, a dobre to tu asi, ja neviem, rekonštruujú, alebo... To skoro stavajú. Je slabšie. To je to tu unikátne a pekné, ale je to také slabé, tento výhľad. Viac by sa hodil niekde inde. No tu máme jeden otáznik, čo je tu? Aké jazierko. Normálne by som ti povedal, že Doom Woodse, ale toto nebude Doom Woodse. Nejaké skladišťa, alebo ja neviem, také niečo. Dům pro hosty. Aha. Ako chvála takým hosťom, ty kokso. Hm.
Mi ho nešlo zabiť, neviem prečo. To je ten poklad. No, a ešte táto osoba. Teda je úplne jedno, že tu sú mŕtvoli. Žiadna nasranosť tu nebude. Tak. A možno preč? No, ďalej už teda len tu. A ako toto je krásne čisté. Sice tu je jeden otáznik, ale to budem asi potom riešiť takto z prístavu nejakým spôsobom. A inak by toto bolo všetko. Na tom bojsku ani nič není. Poďme tam. Si brať nebudem. Som len chcel akože túto dorobím, úplne odchádzam aj z tejto oblasti, takže to by bolo pre mňa strašne zbytočné. Budem brať tam, kde sa aj niekde, ja neviem, budem zdržovať ešte nejakú dobu. Alebo tak. No. Fajnový strom. Viete, vám mám brať úlohu. No, poď sem. Mne zase niekto ide. Dobrý. A čo je ten chlapík? Tak mám s tebou pokecať? Nemám. Sa mňa bojí asi už. Alebo neviem. No schválne. Bubnutý majstr. What's going on? I've got a love filter here that needs to be delivered to a Spartan commander, but my usual messenger broke his ankle. I lose my feet. You want me to deliver it to the Spartan? Are you up? Okay. Right. We're done. Je 150 metrov hen tam. Okay. Čo je, myslím, že dobrý direction, hej, prečo len potrebujeme ísť teraz vlastne sem, alebo sem, poďme ešte sem. Je to fajné jazero. A je tu nejaký Spartan komandár. The physician said you'd be needing this. Ah, just
Samozrejme, že koň mi zmizol typicky. OK. Poďme tam. Ja tu mám vyvraždený tábor. Danaides. Tak, som tu čítal asi Dianides, alebo ja neviem, tak nejak. Fajne, tu musíme nejak okolo tej pevnosti. Ja to je vchod, ja viem. Nenápadný jak svinia. A ja chápem tie pevnosti, ako oni majú väčšina z ťa rozbité hradby, takže im to tako nevadí. Alebo čo. O to je celkom akože pointa, ako mať pevné, nerozbité hradby, si myslím. A čo sa týka tady tejto bitky, asi by som sa pozrel do úloh. Ešte tam ani nesom. Či nemám náhodou proste niekoho akože vyzabíjať. Spartské surovce, aha. Spartské bedlá. A mňa tu trápi jeden žoldák. Budú zátény v Achaji. Achaja. Jo. Tuto keď budem bojovať sa Atény, tak sa dostanem k tomu kultistovi. Alright. A tuto je asi úplne uprdal, za koho budem bojovať. Vlastne nie, však za Atény potrebujem. Čo dáme do bývačný fight? Možno neskôr. Teraz toto. Na vpio. Skôr akože napluje mi do huby. Prístav. Ha. Vyzerá, že tu je všetko. Výhľad zo žeriavu. Staroveký žeriav. To je prvé wow. A výhľad na ňom je druhé wow. Slabší výhľad som dlho nevidel. Čo už. Čo sa robiť? No. Ako to tu vyzerá? Mokřady. OK. Tak tu dáme asi takto koliesko hore. To nazýva lodní přístrešek. OK. Zaujímavý názov. Zatiaľ to ide perfektne. Chce na rade kapitán. Paráda. Snáď dokážem dať potichu.
Ale asi niečo, nie, no. A jo, nice. To je fakt RNG občas. Dobre. Tak to by bol lodní prístřešek. Teraz tu sú nejaké, neviem. Čo to bolo? No, už chápem ten názov mokřady, ako sa takto pozerám. Čo máme tuto? Staré bojište? Tak tuto ich fakt nemám ako pozabíjať potichu. No. Možno niektorých. Tak, paráda. O, oh, ešte živý. Živí. Dobre. Ja to potrebujem. Thank you. Oh, to bolo aj rýchle. Som aj na mape pozerá, že toto vyzerá celkom zvláštne. A tak, posledné dve oblasti, ktoré si dáme v tejto časti, máme teda tu. A potom už samotný veľký Argos. To tipujem, že to bude nejaká potvora. Jo, divočák už ho tam vidím. No, tam je s pokladom. Tak, paráda. Ešte žaby, to je úplne fajný detail, čo tu majú. Čo tu ešte niekto? Medvedice. O, to by sme možno ešte mohli zlikvidovať, si myslím. Po tieto tri otázničky tu. Záleží teda, čo bude toto, no. Argos. O, oh, je. Yeah. Obrovský Argos. Bude asi bohužiaľ nejaká pevnosť, tak to už potom ďalšie nedáme. Jo. Taký palác dokonca. OK. Tak.
ženská, čím kuchni. Porešili. A tu je. Ja poď som si zase hovoril, že Boh vie, nie je zase tá mrchá doska. Tak, zdraví. Dobrá. Ja neviem, či to prežije. Čo už? Aj to sa stáva. Nevždy sa mi podarí zachrániť úplne každého. Možno sa toto dalo aj inak, ale ja som nevedel, či ho môžem zraniť alebo ne. Fajn. Tak, dámy a páni, to je bolo z tej časti všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, necháte nejak ten like, nech ten koment, nejak ten odber. My sa uvidíme u ďalšej časti, kde ešte predtým, než zájdeme teda tam, pôjdeme na toto pole a zlikvidovať medvedici. A potom teda ešte hora, koryfe a samotný Arkos. Z tej časti všetko, zatiaľ, čau, čaute.